Už ste videli, ako Donald Trump ponížil Ursulu von der Leyen? A to naživo pred celým svetom bez jediného slova odporu. Pani Uršula tam len sedela ako vosková figurína. Bez pohnutia, takmer paralizovaná počúvala, ako ju americký prezident napomína a namiesto nej chváli jej spolupracovníkov. And so we're here with her very brilliant staff and hopefully we'll resolve a few issues. Všimnite si, keď Trump hovorí o brilantných kolegoch, je jasné, že tým myslí Maroša Šefčoviča, slovenského eurokomisára, ktorý bol jednou z najvýraznejších postáv celej delegácie Európskej únie. V tom momente sa úsmev pani Uršuly mení na strnulý krč. A na záver ju Trump vo svojskom štýle asi pre útechu pozve do tanečnej sály. You know, we just built this ballroom. And we're building a great ballroom at the White House. The White House has wanted a ballroom for 150 years, but they never had a real estate person. You know, no president knew how to build a ballroom. But this just opened. I was just saying I could take this one, drop it right down there, and it would be beautiful. This is exactly what they've wanted. But it's an honor to have you at the new ballroom at Turnberry. Takto dnes vyzerá líderka Európy. Osoba, ktorej americký prezident dokáže ponúknuť len to, že jej ukáže miestnosť, kde sa rozhodujú veľké veci. Európu dnes reprezentuje niekto, koho nemožno brať vážne a ani ho obhájiť. A zatiaľ, čo chvália Šefčoviča, ona len mlčky pozerá pred seba. Hlas Európy sa dnes volá mlčanie.